Kámo, to si jediný zo skladu, kto nemá jadlom. Ale mi padne, chápeš? Normálne mi padne. Ja sa chcem vygrindiť, kámo. Ale to je, ale počkaj, no ale to keď ti padne a potom ti aj, si kúpiš, tak ti aj padne aj kúpiš, chápeš? Budeš mať dva. Ja viem. No, ale ja nedám to nechceš dva? Ja nedám 160 eur. Prečo? Lebo je to proste, chápeš, on to proste, to je chore, to nie, je veľa. Práve. Nie, nie, to no. Je práve, že nie je veľa. Ja nedám 160 eur. 160 eur. 160 eur. Bratrinsko, otvoráme kejsky. Kde, ja kúpim tie kokoty. Daj store. No. Apex Pax? Toto. Hore vpravo? 11 500. Juj, 100 evríčok. Ojoj, som na fona, hej soj, aj, daj soj, daj soj. To keď ideš dávať 100, to si mohol za 100% otvoriť ten event. Ďalší event, že vraj bude lepší na vrejtu. Nie, však aspoň to bude nejaký tento. Content. No. Bude na TikTok. Čo ti je, jaký kokot. No, let's go. Pome, pome, žolo, pome. Koľko bedni musíš otvoriť, neviem. Keď mi nepadne do 100 bedien, tak kámo, to bude piči. Kámo, keď sme to zle vyratali, tak to bude v piči. Prečo? Nie, to nehovor také veci. No, samo dostane permu, keď nepadne, tak pôvoda. A 100 eur bude stať vykúpenie. Aha, aspoň legendárka, ty kokot. Pome! Žolo, pome! Oho! Žolo, pome! Teraz to je ono, čet. Teraz to bude ono, ja toto som to dostal taký, že flashback. Aha. Žolo, pome. Hovor pred každou bedňou, že toto je ona. Aby si mal, vieš. Ja ich zaber. Yes, chat! Tento pack bude on! Tu bude herlum. Čiže toto je ten správny pack, ktorý z ktorého padne herlum, garantit. Neuveríte, ale práve som kúpil packy, z ktorých padá herlum. Pozrite sa. Kurva. Chcete vidieť herlum? Sledujte. Herlum. Fuck you, fuck! Daj mi herlum! Poďte to nastriame, kámo. No poďme do piči, kde je ten herlum osratý? Ja to prcam, byli lepší. Bela fishes, byli lepší. Nemôžu nic udelať. Bela fishes, come on, baby. Manifestuj, kámo, manifestuj. Jezonoreo, mine sirio diario. Piča! Iza majar kiernax, irno e shiraktan. Piče. Cus po francúzsky? Je d'un francis, de reçu, herlum, que passion, que te fascine. Je m'en plus, que te son. Que ta passion. Je confère que herlum, si que ma pof. Už de pute herlum. Samo, už si otvoril tak 450 podľa mojich výpočtov. Kamo, niekomu padne, keď je 30 level, zo 10 pakov padne herlum, chápeš? Otvor čelom. Čelom? Čelom otvor čelom. Ale musím znova nakúpiť, vieš? A posledných 10. Nie. Áno. Posledných 10. Nechlečil toľko, lebo to ti prosím možno blokuje, chápeš? Blokuje mi? Dobre. Blokuje mi signál, počkaj. Tak ale musíš dole kliknúť. Ticho buď. Koľko čelom, nejde nič. Kámo, posledných 8 bedien. Ešte 30 eur, že vraj. 30 eur? Tak po... 30 pekov. Ja kúpim. Máme ešte 30 pekov. No poďme, to samo povedal, že budeš 30 a padne. Kamo, ja robím antikampaň gambleniu. Deti, negamblite, lebo naletíte jak kokot, jak pičus. Mám si naspäť šiltovku, lebo blogujem tak si semeníky možno tak. Samo má už to 30 eurový humban, ale to je penálta jak blázen. Už má účel spravený.
Treba to vyplatiť, Samo. Samo, treba ísť na bar vyplatiť za chvíľu. Možno máš šarty, ja nevieš o tom, kámo. Jak to pozriem? Store? Store, tam máš mythic. No mám dosť šardov, no. Neviem, že či náhodou nekúpim, že 3 herlumy naraz. Vyber si dobrý, scrolluj a vyber si, ktorý chceš. To daj, povieš, že na sekeru. No vidíš, máš 500 pekov garáž. Čak, ale to vyrátaj dobre, Tamo, vyrátaj to! Do piči. Ja som kúpoval aj Battle Passy, chápeš? Zrazu som otvoril 450, ty kokot. Čiže ešte nemám 50 otvoriť? Podľa tvojich výpočtov, kokot? Koľko sme? 130? Kokot, ja zase nebudem jesť mesiac, ty prijebaný kokot. Na palacín to však máš kupóny. Kupóny mám? Dobre. Jeb na to? Jak mám jebať na to, keď už som chvíľu predtým? Musím to jebať nejakú solovku zahrať, aby Viktor potiahol. No ja som ho mal zadarmo, ale... No nesto, čo si ukáč. Kamo, už to saje legendárky. Už to nemá čo otvárať, už to saje legendárky, už to príde čet. Yes! Ty kokot! Je to doma. Jo! Let's go! To je ono! Ty pičo! Ty kokot! Ďalších 500. Starý, otvor ešte tých 5 a dostaneš ďalší back to back, kámo. Čo ti jebe? To keby dostali dva po sebe, to čo by bolo? Kámo, dva po sebe boha, to bude ono. Nechaj ma chvíľu. Back to back. Nechaj ma chvíľu si to užiť, ty kokot.